Pôsobíme už niekoľko rokov vo vzdelávacom priestore ako organizácia, ktorá je zameraná nielen na školy a na potreby učiteľov a detí najmä, ale aj naše aktivity smerujú na premenu vzdelávacej politiky. To znamená, že sa snažíme komunikovať aj so štátnou správou a so samosprávou a s vedením škôl. Takým projektom, ktorý momentálne realizujeme, na ktorý sme veľmi hrdí, tak to je kampaň Chceme vedieť viac o budúcnosti vzdelávania na Slovensku, ktorý sme naštartovali v januári v roku 2014. A za tým účelom, aby sme nejako povzbudili vo verejnosti diskusiu o vzdelávaní, o tom, že čo by malo byť prioritou vzdelávania do budúcna, ale najmä, aby sme zafokusovali tie potreby vzdelávacie najmä na deti, pretože tie deti sa nám javia ako tá najdôležitejšia skupina v tom vzdelávaní a vlastne im na mieru by malo byť to vzdelávanie šité. My sme sa snažili v rámci tejto kampane zapájať naozaj všetkých do diskusie o vzdelávaní, rodičov, učiteľov, ale aj širokú verejnosť. Naozaj nám chodili na workshopy aj ľudia, ktorí so vzdelávaním nemajú nič spoločné. Boli to podnikatelia, boli to starostovia, rôzni ľudia. A preto sme sa prihlásili, lebo všade sme počuli na tých workshopoch, že to je dobré, že sa nás pýtate. Nás sa doteraz nikto neopýtal, čo si myslíme. A my sme naozaj sa snažili ten terén zmapovať a tieto ich názory dať nejakým spôsobom dokopy. A to ocenenie by bolo aj pre nich to ocenenie. Tak bolo by to také symbolické ocenenie každého toho jedného hlasu, ktorý sa do tej kampane zapojil, pretože tí ľudia si to naozaj zaslúžia.